Takže dneska to bol deň. Neviem, rozmýšľam, či zajtra mám ísť ešte do toho Lidlu a na obed sa na to vyjebať a ísť odtiaľto Paríž. Alebo ísť dneska. Asi dneska, pičo. Nebudem sa dať tady na vlak, až niekde hore smerom. Ešte sa nabijeme telefón. Zbalíme. Spacák hlavne. Karimatku. Na spacák nejebu, ale na stan jebu. Lebo 4 dní či koľko pravdepodobne nemá pršať. Až za 3-4 dní. Takže stan iba schovám. Bicykel taký. Aha. A zajtra. Dneska večer. Také 2-3 hočky. Jak si spraviť nažrať. Žradlo teda. Tak vyrážeme. Čaute ľudia.